S neslobodou máme na Slovensku bohaté skúsenosti. Vyskúšali sme si fanatizmus fašizmu aj útlak komunizmu. Postbellum zbiera spomienky pamätníkov, aby sme sa z chýb minulosti mohli poučiť a neopakovali ich. Preto, keď sa objavila ďalšia hrozba pre demokraciu, nemohli sme ostať ticho. Vedeli sme, že potrebujeme nájsť hrdinov a že tí budú potrebovať zbrane. Hrdinovia sú dnes všetci, ktorí sa hlásia k hodnotám demokracie. A tou najsilnejšou zbraňou je pero. Obyčajné plastové pero, s ktorým chodíme voliť, sa stalo ústredným symbolom kampane. Pero sme poslali influencerom zabalené ako zbraň, aby mohli zabojovať. Pár minút, ku ktorým stačí len tvoja prítomnosť a pero v porovnaní s bojom za slobodu našich starých mám a starých otcov, ktorí... Pero bolo ústredným motívom vizuálu. Pero sa stalo nosičom v uliciach. Kampaň mala veľký výtlak a volebná účasť bola jedna z najväčších v histórii. Dokonca sa ozvali aj tí, ktorých sa najviac dotkla. Tí, ktorí by demokraciu najradšej oklieštili. Sa napríklad na mimovládnu organizáciu Postbellum, je financovaná zo zahraničia, je financovaná denníkom N a je financovaná nadáciou pána Šimečku. Aj keď voľby nakoniec nedopadli podľa predstáv, aspoň sa do parlamentu nedostali extrémisti. A strážcovia demokracie bojujú ďalej.